Miro, vítězný gól z trestného střílení, jak byste to trestné střílení popsal? Tak už pri tom faule som trafil tyčku, tak veril som si na to, neviem prečo, ale dneska som si veril a mám rôzne zakončenia vyskúšané z tréningu a videl som, že tam je tá medzera a tak som to tam pustil, no a bol gól. Byl jste rozhodnutý od začátku, že zvolíte tohle zakončení? Bol som rozhodnutý, lebo som sa skúšal aj dneska ráno a tak a celkom mi to išlo. Tak bol som rozhodnutý, čo idem urobiť a ešte som tak trošku pribrzdil a ten brankár tak zostal stáť, tak som sa natiahol na dlhú hokejku a tam bolo miesto, tak som to vystrelil. Situaci předcházela krásná přihrávka, jak poděkujete jejímu autorovi? Jasne, tak Machimu som hneď hovoril, že krásna nahrávka, no škoda, že to bola tyčka, no on ma trošku zatiahol a trošku som stratil balans, takže myslím, že to trestné strieľanie bolo.